To len kontrola, že či je všetko v poriadku. Tak vás pekne vítam a teda možno čo Šárka spomenula, tak my sme začali spolupracovať kedy v 2007-2008 na nádhernom projekte návratu rysov do voľnej prírody. No ale teraz sa pôjdeme pozrieť trošku niekde úplne inde, pôjdeme sa pozrieť do Afriky a úplne na juh Afriky a prebehneme, uvidíme, koľko toho stihneme, ale minimálne sa pozrieme do Južnej Afriky, na miesto, kde žijú tučniaci a takisto možno potom prebehneme ešte Namíbiu a uvidíme, či nám zostane čas na Botswanu a ich národné parky a to už bude potom vyslovene o prírode. Čiže tučniaci a ich hlavný domov je niekde v takýchto pekných miestach a toto je Kapské mesto v Južnej Afrike, čo je veľmi zaujímavé v Južnej Afrike, alebo teda na Južnej Afrike. Južná Afrika má 3 hlavné mestá. Jedno je Bloemfontein, kde sídli súdna moc. Druhá je Pretoria, kde je teda vláda a prezident. A tretia je práve Kapské mesto, kde sídli parlament. A Kapské mesto, veľmi moderné, krásne mesto a čo je veľmi zaujímavé, tak napriek tomu, že leží na Atlantickom alebo v Atlantickom oceáne, tak je to jedno z 2 alebo 3 miest, myslím, v Južnej Afrike, ktoré má hlbokomorský prístav. Ostatné sú teda veľmi plitké tie prístavy, takže jedine v Kapskom meste a môžu chodiť aj obrovské námorné lode. Možno poznáte, v Južnej Afrike boli aj majstrovstvá sveta vo futbale, tak postavili niekoľko nových štadiónov, ako tuto bol práve v Kapskom meste, kde sa teda odohrávali zápasy. No a toto je asi najznámejší Juhoafričan a Nelson Mandela, ktorý teda sa zaslúžil v boji proti apartheidu a rodovej rovnosti, a ktorý bol teda prezidentom takisto Juhoafrickej republiky. Zopár takých rýchlych obrázkov, stará pevnosť v Kapskom meste, Národná galéria v nádhernom parku v Kapskom meste, kde teda máte taký ten priamy dotyk s tou fantastickou prírodou, ktorá je v Južnej Afrike. No a prvé, čo vás privítajú, sú vlastne veverky kapské. Ja som si to vypisoval, aby som teda správne hovoril, čiže má aj opravte zoológovia, keď niečo poviem po slovensky alebo po anglicky, lebo keďže človek hodne cestuje, tak si väčšinu zvierat už pamätám iba v angličtine alebo v latinčine, takže latinčina vám predpokladám toho veľa nepovie, a angličtina asi tiež nie je úplne vhodná. Asi vieme, že Južná Afrika bola anglickou kolóniou, takže nádherné koloniálne budovy a takisto pripomenutie kráľovnej Viktórie. Čiže Južná Afrika doteraz patrí do Commonwealthu, čiže združenie štátov, ktoré patrili pod anglickú korunu, čiže tu máme kráľovnú Viktóriu. No a ja som si veľmi obľúbil nádhernú štvrť Bokap v Južnej Afrike, čo je paradoxná, táto štvrť, žili tu najmä malajskí prisťahovalci, respektíve oni ani tak neboli malajskí prisťahovalci, ale boli to otroci. Keďže neviem, ako došli na to svojho času, že otroci z juhovýchodnej Ázie alebo z Malajzie asi sú viacej pracovitejší, ťažko povedať, takže vlastne ich doviezli do Kapského mesta, odkiaľ sa distribuovali potom do celého sveta. Ale majú tu takúto krásnu, vymalovanú štvrť, fakt to pôsobí veľmi, veľmi nádherne. A čo je zaujímavosťou, tak sú tu moslimovia najmä. Čiže nájdete tu aj mešitu, samozrejme klasický nádherný africký život, veľa hudby, veľa muziky, ľudia sa zabávajú. Toto je akorát jedna z tých fotiek, kde není ani jeden človek, ale tu už ich vidíte trošičku viacej. Čiže turisticky veľmi príťažlivé a práve tu už je spomínaná mešita. A v pozadí vidíte krásnu horu, takzvaný Lionhead, kde sa pozrieme za chvíľočku. Čiže odídeme z Bokapu a pozrieme sa na Table Mountain. Ja som mal celkom veľké šťastie, že som ju videl takýmto spôsobom, že nie je v mrakoch, lebo väčšinou býva Table Mountain v mrakoch,
pretože ak je hneď pri pobreží, tak sa okamžite na ňu naťahujú vlastne studenčie morské vzduchy a okamžite sa zrážajú do podoby mrakov a vo väčšine prípadov Table Mountain nie sú vidieť. Alebo je tam tak hrozostrašný vietor, že sa tam ledva udržíte, takže ja keď som sa chcel ísť pozrieť, tak som nemal čas, lebo bohužiaľ nepremávala lanovka a už sme nemali čas sa rýchle ísť pozrieť. No a tu máme výhľad na Atlantik a je to z Lions Head, ako som už spomínal, ten hlbokomorský prístav. Táto časť Atlantiku bola aj veľmi známa kvôli obrovskému výskytu alebo masovému výskytu žralokov, ale niečo sa pokazilo a žraloci sa odsťahovali trošku na iné miesta. A pre mňa úplne fascinujúce zviera, ktoré vždy mám strašne rád, a sú to perličky príľbové, ktoré sú, jak to ja rád hovorím, sú veľmi, veľmi ukecané a je ich počuť odšťadiaľ. Z Kapského mesta, keď sa chceme ísť pozrieť na tučniakov, tak musíme ísť pri Atlantickom pobreží a už dávam do pozornosti skaly, ktoré už tak jemne pripomínajú bouldre, ktoré sme dneska krstili. No a pôjdeme sa pozrieť na najjužnejší výbežok afrického kontinentu pri fakt, že scenerickej, nádhernej ceste vlastne popri Atlantickom oceáne a že človeku ľúto, že sa tam nevie do neho hodiť, lebo ten Atlantický oceán je jednak trošku studenší, než by človek chcel a na druhej strane vo väčšine prípadov sú tam obrovitánske vlny. Ale dostaneme sa na známy a slávny maják na mise Dobrej nádeje. A teda okrem takýchto klasických snímok, kedy si teda musíte odfotiť, koľko je čo vzdialené, ako tuto je New York a Sydney, ale tých ceduliek je tam o niečo viacej. Nádherný výhľad, je to jedno z mála miest, kde sú antilopy losie. Dobre som povedal. Alebo antilopy losí, čiže to bolo, myslím, prvý a posledný krát, čo som ich videl v Južnej Afrike. A na týchto útesoch potom veľmi často hniezdia kormorány a sú to takisto kormorány kapské alebo kormorány juhoafrické v tomto prípade. Tuto vidíme zatiaľ iba jedného, ale tu už ich vidíme viacej malinkatých, no ale oni si takto krásne hniezdia a teda vždy v týchto kolóniách vtákov je sprevádzaný, ja by som nepovedal, že až takým nepríjemným odorom, ja to mám rád, ale teda veľmi rýchle to nájdete, pretože tá kolónia celkom hodne smrdí. No a pre mňa je vždy prekvapujúce, keď na relatívne netradičných miestach človek nájde zaujímavé zvieratá, ako v tomto prípade pštrosa, ktorý sa teda vyslovene popri pobreží pštrosa poznáme samozrejme najmä zo vnútrozemia Afriky, ale čiže jeden takýto zaujímavý záber a zaujímavé miesto. No a tu už sú bouldre, kde by sa mohli vyskytovať takisto aj tučniaci, ale tuto sú zatiaľ iba kormoráni a lachtani ihoafrickí, čiže Jirko, asi by si mal porozmýšľať aj o lachtanoch, či ich netreba takisto priniesť. Ako tieto boli zatiaľ ďaleko, ale myslím, že lachtanov vám ešte predstavím. No a toto je pre mňa, bol to taký jeden z tých cestovateľských snov sa pozrieť na mys Dobrej nádeje, znie to tak veľmi pozitívne, veľmi pekne. A takto to vyzerá na mise Dobrej nádeje, keď čakáte možno hodinu až dve, kým všetci títo ľudia odtiaľ odídu, lebo samozrejme, a v súčasnosti, ja som tam bol pred pár rokmi, takže vtedy ešte Instagramy nefungovali tak, jak fungujú teraz, čiže v súčasnosti tam vidíte iba mobilné telefóny, čo sa stáva absolútnou pliagou teraz v ochrane prírody, pretože každý chce mať to zvieratko čo najbližšie. Ja som sa akorát vrátil z Ugandy, kde teda ľudia s mobilnými telefónmi by som im zakázal cestovať a fotiť s tým hlavne prírodu. No ale pomena Boulders Beach do Simonstownu upúta vás hneď prvá záležitosť a to je krásny maják, ktorý je kúsok od Boulders Beach a hlavne rybáky potom chochlaté. Ja mám teda veľmi rád vo všeobecnosti rybákov a sú to fantastické vtáky, ktoré teda, ako už názov hovorí, lovia najmä rybičky. No ale potom vás upútajú aj títo pingvini. Takže tučniaci bríloví a v úplne fantastickej scenérii, čo dúfam, že sa to podarí aj tu v Ostrave vám urobiť. Takže tučniaci bríloví, no, myslím, že bližšie k ním asi povie kolega potom, k tučniakom. Ja možno len
taký rýchly náhľad k ním, kým vám budem ukazovať, ako to vyzerá na Boulders Beach. Je to vlastne, dá sa povedať, priamo v centre mesta skoro. Tá Boulders Beach je chránené územie, samozrejme zaplatíte tam celkom slušné peniaze na to, aby ste sa tam dostali. Je to hodne turisticky navštevované, ale je to jedno z mála miest, kde tí tučniaci zatiaľ v pohode existujú. Ono v roku 1920 sa odhadovalo, že tých tučniakov je skoro 1 000 000 a v súčasnosti ich je niekoľko tisíc alebo niekoľko desiatok tisíc. Tuto myslím na tej Boulders Beach sa prvýkrát dostali v 82. roku a vlastne odvtedy tam aj vyvádzajú mladé a hniezdia. Tá kolónia sa rozširuje, myslím, najväčší počet bol pred pár rokmi, kedy bolo tam skoro 1000 párov, čiže 1000 jedincov, ktoré vyvádzali mláďatá. Takže takéto niečo budete mať v Ostrave potom. Keď všetko dobre pôjde. Tučniaci sú úplne fantastickí, samozrejme svojim nemotorným pohybom a oni sú takisto aj celkom dosť ukecaní, takže ich pozorovať je pre prírodovedca fakt, že veľmi veľký zážitok a najmä keď sa teda nepohodnú a nedohodnú na tom, čo chcú robiť. Takže vtedy majú dosť veľký repertoár všetkého možného. No ale ja sa chcem dostať k jednej jedinej fotografii, kde, aby ste videli, že to miesto vyzerá romanticky a tuto vidím, že sa celkom trafil aj ten kameň, nie? Základný. No, tu dávam do pozornosti tie všetky bodky a čiarky je lietajúci piesok. Čiže tí tučniaci žijú, je tam samozrejme sme na pobreží Atlantiku, takže ten vietor je tam obrovský. Mne sa tu stala jedna nepríjemná vec, ten tučniak to v pohode prežije, ale ja som mal teleobjektív, kde som mal našťastie namontovaný filter a keď som išiel cez neho fotiť, tak som zistil, že to sklo je úplne mliečne, jak mi to ten piesok lietajúci vyslovene vyšmirgloval a zošmirgloval. Tak som bol potom rád, že som tam mal filter, že sa to dalo používať ďalej. No ale tučniaci si tam v pohode žijú. Možno, kým asi poviete niečo bližšie, tak dožívajú sa tak zhruba 20 rokov, žijú v monogamných pároch, čo je teda vidieť. Toto je miesto, kde bolo v čase, keď som tam ja bol, aj veľmi veľa mláďat. Samozrejme, tie mláďatá čakajú, vzadu vidíme práve mláďa, čakajú na rodičov, kým prídu s nejakými rybkami, respektíve všetkými morskými potvorkami, ktoré im chodia loviť a ktorými sa oni živia. No a potom, čo som sa ja veľmi smial, tie tučniaky majú také fakt, že prírodzené rozostupy okolo seba, ale im tam príde niečo cudzie, ako odfúklo asi niekomu čiapku, takže ho zobrali tú čiapku ako ďalšieho tučniaka, ktorý im zabral miesto, tak okolo neho urobili vyslovene tie svoje rozostupy. Samozrejme, tí tučniaci sa majú radi, oberajú sa, komunikujú spolu. Hovorím, že je to veľmi príjemné ich pozorovať aj v takýchto obrovských množstvách a ako som už spomínal, že je ich tu zhruba okolo 1000 párov, čiže 2000 jedincov plus mínus, respektíve skôr mínus. A čo je ich hlavným ohrozením, je to samozrejme postupujúca civilizácia a likvidácia ich pôvodných a hniezdnych biotopov. Tu na Boulders Beach im ľudia pomáhajú s tým, že im budujú aj, alebo im predpripravujú nory, v ktorých oni môžu hniezdiť. Ďalšou je samozrejme úbytok potravy kvôli nadmernému rybolovu. Dokonca práve tuto pri Boulders Beach aj niekoľko iných miestach je tzv. No fishing zone, čiže sa tam nemôžu loviť ryby, aby teda sa snažili chrániť práve tučniakov. A ďalším takým nepríjemným ohrozením sú, keďže sme sa bavili, že sme pri hlbokomorskom prístave, tak sú všetky oleje, nafta, ropa, ktorá vytečie do vody a potom im likviduje perie. No a takto sa dostanete vlastne blízko k tučniakom. Tak, jak celý svet pri ohrozených zvieratách, to som zabudol možno povedať, že vlastne tučniak brílový je kriticky ohrozený druh na našej planéte. Samozrejme to nejak veľmi priťahuje všetkých ľudí, už sme sa bavili o tých influenceroch a začína to byť obrovský problém, že
Nie každý vie, ako sa správať k tej divokej prírode, alebo čo si tam môže dovoliť, čo si tam nemôže dovoliť a ten rešpekt k tej divokej prírode je pri mnohých ľuďoch absolútne nulový, takže toto je tiež jedna z vecí, ktorou trpia a možno poznáte práve to v Kapskom meste, kde tučniaci dokážu bývať v záhradách ľudí, ktorí tam sú a ja si pamätám jednu krásnu fotku z Wildlife Photographer of the Year, kde sa tí tučniaci ako keby krídlami držia za plecia a v pozadí je vlastne nasvietené nočné mesto. No ale poďme trošku ďalej, ideme trochu do vnútrozemia a tu sme vo Fish River Canyon, ktorý je druhý najhlbší kaňon po Grand Canyone, takže tiež veľmi príjemná, alebo teda pekné miesto. Už sme samozrejme vo vnútrozemí, takže je tam enormné teplo a málo tieňa, tak keď si všimnete, tak tieto antilopky skákavé alebo springboky využívajú absolútne fantastický ten tieň toho stromu a keď si tam trochu dlhšie, tak vidíte, jak len postupne s tým tieňom sa posúvajú, aby teda nemali až tak šialené teplo. Čiže scenéria Grand Canyonu, Agamy, toto možno by som aj poprosil, keď niekto vie, že čo to presne za Agamu je. Ja som ju tu našiel iba ako Agamu zatiaľ. Aloe a zábery z Fish River Canyon. Samozrejme, už sme kvázi na takom tom púštnom alebo polopúštnom biotope, alebo púštno-stepnom biotope, čiže zebry a moje veľmi obľúbené vtáčiky snovače, ktorí si, uvidíme to neskôr, ktorí si robia úplne fantastické hniezdo, bulbul. Prejdeme trošku ďalej z Fish River Canyon a ideme na takéto stolové hory. A tieto stolové hory, vlastne my sme tuto bývali v kempe, takže Alte Kalkofen kemp, ktorý mali nemeckí prisťahovalci a práve teraz sme už prešli až do Namíbie s kudu veľkými, znova predtým antilopy skákavé a takýto máte výhľad rovno z tej izby. Tie kempy, vy máte jeden, volá sa to, že stan, ale je to jeden luxusná, nádherná miestnosť. V tomto je Afrika absolútne fascinujúca, že síce zaplatíte šialené peniaze za to, ale dostanete za to takisto veľmi veľa. Takže máte takéto krásne výhľady a divoká príroda vám behá rovno vlastne popred tento kemp alebo tú loď, v ktorej sa nachádzate. Čiže už tu pštroz na trošku prirodzenejšom mieste pre neho a mňa vždy fascinuje nočná obloha na miestach, ktoré sú, kde nie je nejaké veľké svetelné znečistenie. Čiže vidíte tu aj krásne veci ako Veľké Magellanovo mračno, Malé Magellanovo mračno a ja som toto vždy rád mal v Keni, kde máte Kilimanjaro a na tým máte tieto nádherné hmloviny. Takže zopár ešte obrázkov z východu slnka. Zase podotýkam, rovno človek len rozlepil oči, vstúpil na malinkatý balkónik alebo priedomie a dajú sa tam robiť takéto fotografie potom. Je to len o šťastí, čo sa vám príde ukázať a ktoré zvieratko sa chce dať v tomto prípade zväčšniť. Pôjdeme pomaly ďalej a smerujeme do Hammerstein Lodge, ktorá je známa tým, že je to ako keby záchrana, alebo nie ako keby, ale je to záchranná stanica najmä na šelmy. Čiže od leopardov, karakalov až po gepardov, vlastne tam vidíte všetky nie bežné, alebo teda všetky šelmy, väčšie šelmy, ktoré žijú v tejto oblasti a ktoré sú samozrejme relatívne veľmi ťažké na zhliadnutie a na fotenie. No a tu sú už spomínaní snovači, ktorí si robia znova takéto hniezda, ktoré splietajú z trávy a potom samček sa snaží prilákať samičku na to svoje hniezdo. Keď sa samičke nepáči, ide samozrejme k druhému, pozrieť si druhý príbytok, že či je to o niečo lepšie alebo nie je lepšie, či je dobre sociálne vybavenie a tak ďalej. A všetko je sprevádzané búrlivým zvukom, kedy sa oni medzi sebou dohadujú a škriepia. A toto si musím pozrieť, ale tuto máme ťuhýkovec pruhokřídlý.
Ťuhíkovce, vlastne je to veľmi blízky u nás našim ťuhíkom, alebo veľmi podobné zvieratko. Je to dravec, loví to tvrdo všetky lietajúce hmyzy, alebo teda nielen lietajúce, ale všetok hmyz, ktorý ide okolo, ale mňa práve tento upútal tou nádhernou až neuveriteľnou farbou. Človek sa potom čuduje, ako je možné, že dokáže niečo uloviť, keď ho všetko musí vidieť na 100 kilometrov, ale evidentne sa mu darí. Ale teda je pravda, že som ho videl iba tu. No a tu máme oryxov alebo přimorožcov juhoafrických, ktorí sú teda absolútne typickým predstaviteľom juhoafrickej fauny. Postupne sa blížime k miestu, ktoré som ja chcel v Namíbii veľmi, veľmi vidieť. A ráno sme tým pádom boli hneď pri východe slnka na gejte. A toto zvieratko, ktoré tu je pre mňa jedno z najvzácnejších zvierat a možno jedno z takých veľmi príjemných fotografií, aj keď tam nie je moc vidieť. A je to hyena čabraková, ktorá je tam že vraj relatívne bežne, ale myslím si, že málo kto ju videl takto vo voľnej prírode. Že my sme ju tiež videli na obrovskú vzdialenosť, toto sú tými najväčšími teleobjektívmi robené, ale k hyenám vám poviem ešte potom niečo ďalej, ale my sme sa snažili dostať do úžasného národného parku, a to je Sossusvlei, kde tuto je známa Duna 53, teda tie duny sú pomenované podľa čísiel, na ktorú sa na niektoré z tých dún dokážete dokonca aj vyliesť. Čiže ja to tak trošičku možno rýchlejšie prebehnem, lebo som zaradil viacej fotografií. Ťažko opísať to miesto, možno z tých fotografií je to trochu aj cítiť, že vyslovene mystické, nádherné miesto. A keď si predstavíte, že vlastne pod tými stromami tečie podzemná voda, ktorá raz za neviem koľko rokov vyjde aj na povrch, ako sa stalo napríklad tento rok v apríli, v dubnu. Že celá táto oblasť, kde sú stromy, bola zaplavená vodou a nedalo sa tam dostať. A keďže teda je tam veľké teplo, tak tá voda sa rýchle vyparuje, tak to robí nádherné obrazce a uvidíte o chvíľku neskôr, a možno si budete vedieť predstaviť, že čo sa tam dá vidieť. Hovorím, že rád by som to videl, ale teda čakať na to a striehnúť na letenku, kedy sa akurát je povodeň v týchto miestach, je veľmi zaujímavé. No a potom možno takú moju skúsenosť vlastne teraz z mojich ciest. Toto je miesto, ktoré je najviac zaplavované a toto je to najznámejšie miesto a je to Dead Vley, kde máte vlastne plno týchto suchých akácií, ktoré svojho času vlastne boli ako keby v takej oáze a bez väčších problémov prosperovali. A tu vidíte vlastne aj pozostatky tých riečných korít, respektíve potôčikov, ktoré sú vlastne priamo v Dead Vley. Hovorím, pre mňa absolútne fascinujúca, úžasná krajina. No a tu sa dá vyliezť na najvyššiu dunu, a to je táto, ju volajú familiárne, že Big Daddy, alebo veľký teda otec. Má, myslím, 330 metrov alebo nejaké drobné ešte k tomu. A vám teda poviem, že je to celkom dosť slušná makačka a asi treba aj celkom príjemnú kondičku vyliesť až hore. A trvá to možno hodinu, lebo nechutné na tom piesku je to, že stúpite a o 2 kroky padnete ďalej. Takže preto sa chodí a je dobré, že keď už je to takto jemne vyšlapané, že to niekto pred vami vyšlapal, pretože samozrejme vietor to okamžite zafúka a druhý deň tam máte, ako keby tam nikoho nebolo. Takže veľmi, veľmi náročné. No a toto je hlavný bazén, nazvime to tak, práve toho Dead Vley. Že hovorím, fascinujúce miesto, kto má rád púšte, úplne úžasné. Ja som tento rok navštívil iné púšte, aby ste teda videli merítko. Tu máme nejakého turistu. Ja som navštívil tento rok Gobi, kde teda paradoxne sme tiež zažili najväčšie povodne, ktoré boli v Mongolsku. A potom som bol napríklad v brazílskom Pantanale, ktoré sú pre zmenu najväčšie mokrade na svete, ktoré bolo absolútne vyschnuté. Takže pravdepodobne tá klimatická zmena, klimatická kríza napriek všetkým teóriám, že to nefunguje a nie je. Myslím, že vy máte dosť vysoko postavených zástancov týchto hlúpych teórií, takže práve klimatická kríza sa aj tuto ukazuje, že bohužiaľ ju tu máme a budeme mať asi veľmi veľa čo dočinenia, ako to vyriešiť, alebo čo s tým urobiť, alebo ako zmierniť dopady na
na ľudstvo. Keďže teda to počasie sa stáva stále viacej a viacej extrémnejším. Existuje aj život v púšti, ako nie je ho tam veľa, ale niečo sa tam dá nájsť. Ale teda ešte zo pár obrázkov z Dead Valley. Veľmi dobre je tam ísť ráno, pretože na pravé poludnie, kedy my sme odtiaľ odchádzali, už sa tam horko ťažko existuje. Tiež musíte hľadať tieň iba od tých suchých stromov a chodiť jak tie antilopy skákavé, aby ste nedostali nejaký úpal, takže je to veľmi náročné na pobyt vlastne priamo tam a všade prítomné oryxy. Ale aj šakalíci. No a zrazu, keď vidíte v Dead Valley, že prelietáva ponad to krdel plameniakov, tak sa tiež čudujete, že odkiaľ sa tam vzali, ale ono to more nie je až tak veľmi ďaleko, alebo ten Atlantik až tak ďaleko, takže si prelietávajú. No a tu sme v Cape Cross a je to jedna z najväčších kolónií uškacov. U nás uškacov, u vás lachtanových afrických. A vždy, keď toto vidím, tak ja ten smrad cítim. Ten smrad je neuveriteľný, ktorý odtiaľ ide a on sa bohužiaľ vrie úplne všade a do každého cólu oblečenia, takže potom musíte hľadať vždy na tom ubytovaní okamžite práčku a aj keď to vyperete, tak sa to nepodarí úplne odtiaľ dostať. Ten smrad je fakt, že hrôzostrašný. No a tých lachtanov je tu zhruba okolo 200 000. Takže si viete predstaviť, že čo za enormné množstvo života tam je. A my sme boli akurát v čase, kedy lachtani mali mláďatá. Takže okrem teda neuveriteľného smradu, samozrejme obrovského hluku, lebo tí lachtani si tiež medzi sebou veľmi radi pokecajú, tak pomedzi tie lachtany, čo bolo zaujímavé, chodili ešte šakaly a práve spomínaná hyena Čabraková, ktorá tam chodila loviť buď tie chorejšie, alebo proste jedince mladé najmä, ktoré teda nezvládli to svoje krátke pôsobenie na zemi. Takže ako také... A lachtan samozrejme je relatívne lenivý tvor, tak nájde si hociaké miesto na trochu zdriemnutia a nevyrušujú. Teda tých dospelých tie šakaly vôbec nevyrušovali. Tiež som tam sa snažil a hľadal práve túto hyenu, ale bohužiaľ, ako vám každý sprievodca povie, ráno tam bola a už odišla. Takže hyenu sme tam na tomto mieste nevideli. Čiže jedna z najväčších kolónií vlastne lachtanov juhoafrických a znova hore vidíte v pravom hornom rohu, že veľmi obľúbené turistické miesto a na druhej strane aj veľmi pekné, tá krajina okolo je absolútne fascinujúca. Takže túto pre zmenu šakali Čabrakovi. No a pobrežie Atlantiku Namíbii je známe ako pobrežie kostier a teda tuto neboli kostry a samozrejme známe aj tým, že je tam strašne veľa havarovaných lodí a tie lode sa okamžite stávajú úplne nádhernými útesmi biodiverzity, čiže tuto ju okupovali okamžite kormoráni, teda už niekoľko rokov a lode postupne odchádzajú. No a tu sa pôjdeme pozrieť na dvoch plameniakov a jeden je plameniak ružový a plameniak malý a sú v meste, dá sa povedať, na promenáde a sú v meste, ktoré sa volá Walvis Bay a práve v tejto Walvis Bay, tu máte práve plameniakov ružových, malých, pardon, a práve Walvis Bay je takisto druhý najväčší hlbokomorský prístav, ktoré teda ukážem neskôr, že dokonca tam vidíte zaparkované aj obrovské ropné plošiny, ktoré tam chodia na opravu a ako vidíte, tá príroda si nevyberá, respektíve bere to, čo už je zostalo a kde sú vhodné podmienky na prežitie. No a tuto sa nám obidva druhy nádherne ukazovali. Takže aj si krásne synchronizovane chodili a
že tiež jeden z veľkých zážitkov, vlastne vy sedíte len na promenáde, krásne na lavičkách a máte takúto možnosť pozorovať si plameniakov. No a tu vlastne už spomínaný prístav vo Walvis Bay, kde teda opravujú ropné plošiny alebo ich likvidujú. Stále sme vlastne v púšti Namib a tu celá Namíbia patrila vlastne koloniálne pod Nemcov. A čo bolo zaujímavé, že oni tu vlastne v prvej polovici 20. storočia tu ťažili urán. Takže tu sa nachádzame v Swakopmunde, čo už aj teda to meno tak nejak pripomína práve túto nemeckú koloniálnu nadvládu. A prídeme k Hererom, ktorí sú natívni, respektíve pôvodní obyvatelia práve z okolia Swakopmundu. A zastavíme sa potom o niečo neskôr, ktorí majú krásne, vlastne relatívne netradične na Afriku, majú takéto pokrývky hlavy a takisto z toho majú robené nádherné šaty. A je to najmä teda už teraz pre turistov, lebo je to asi jediné, ako oni dokážu prežiť. Ja milujem tieto dopravné značky, čiže pozor na slony. Slona sme tam nevideli, na nešťastie, ale my sme sa išli pozrieť k ďalšiemu kmeňu a to sú Damarovia, ktorí možno poznáte Sanov alebo Kšovákov a bohovia musia byť šialení. Tak aj títo Damarovia majú tú nádhernú reč, tie mlaskavky a ako priznám sa samozrejme, že im nie je rozumieť, ani sa to nedá napodobniť, ale keď vám mlaska 4 hodinu a niečo sa vám snaží vysvetliť, tak ani prekladače nefungujú, nič v tomto prípade nefunguje, takže je to náročné sa s nimi dorozumieť, ale samozrejme rukami, nohami to funguje. Znova, bohužiaľ, je to už najmä teda turistická atrakcia, aj oni majú tam vlastne svoju osadu, kde potom vám ukážu ich dovednosti, dá sa povedať, alebo nejaké tance a musíte si od nich niečo kúpiť, lebo potom sú veľmi zlí, keď si nič nekúpite. A čo je zaujímavé, tak samozrejme, keď si zaplatíte, tak jak v celej Afrike, tak fotiť môžete. Čo to bolo zaujímavé, že z čoho dokážu všetkého urobiť oheň a ako rýchlo, tak tiež sme sa snažili, ale nám sa to tak nepodarilo, čiže túto trochu afrického folklóru. Ale keď som sa ja bol prejsť okolí, tak som stretol aj domáceho pána a toho, keď som fotil, tak ten už nebol tak nadšený a hoci je to kamenistá púšť, tak našiel tam celkom veľký šuter, ktorý okamžite po mne letel, takže potom som sa mu veľmi ospravedlňoval a tu je akurát nejaký 1-2 doláre som mu nakoniec musel dať. Ideme do ďalšieho miesta, ktoré je UNESCO World Heritage a samozrejme ho okupujú veverky kapské, keďže sme na mieste, kde sú turisti a vždy im tam niečo nechajú. A veverky kapské teda každého vždy upútajú strašne veľkými, ako to slušne povedať, mieškami, keby som to povedal po slovensky. Máme rozličných bulbulov a predtým tiež ťuhikovec, ale tu sme na UNESCO World Heritage mieste a Fontaine, myslím, dúfam, že som to správne povedal, ktoré je známe práve takýmito petroglyfmi Sanov, práve tých kšovákov. Tie petroglyfy sú staré od 10 000 rokov k 6 000 rokom a vlastne bola to taká ich telefónna búdka, že si zanechávali odkazy, kde sú aké zvieratá. Čiže aj na mieste, kde už teraz toho veľmi veľa nežije, tak vidíme, že tuto sú práve nejaké žirafky, tu je toho o niečo viacej. Robili si stopy, samozrejme, tých zvierat, že vraj tie stopy smerovali tam, kde sú nejaké veľké výskyty zvierat, čiže vo väčšine prípadov práve v nejakej malinkej oázke, kde bola nejaká voda. Čiže slúžilo to aj ako takéto smerovníky. Veľmi mystické miesto, sa musím priznať. Takže tu máme nejakých pakoňov, ktoré tam už dávno nie sú. Hore hyjenka nejaká za tou žirafou. Vidíme možno oryxa, možno tuto vyzerá až na nejakého hrocha hore. Takže svojho času práve tuto asi pakoň.
nosorožec. Čiže keď si predstavíte, že je to 10 000 rokov staré, tak starí Sánovia mali aj celkom príjemné umelecké vlohy. Ja toto neviem, či by som to nejakou ježurou alebo slonom, ale asi sa to skôr geograficky pýta k tomu slonovi. Možno nejaký mladý sloník. Leva vidíme dole. No a prichádzame k úplne fascinujúcej rastlinke, takzvaná Welwitschia zázračná, alebo Welwitschia mirabilis. Rastliny, ktoré sa dožívajú 1000-1500 rokov, čiže si veľmi veľa pamätajú a dokážu prežiť v absolútne nehostinných podmienkach, ale tie podmienky možno nie sú až tak nehostinné, lebo vždy ráno, keď sa zráža vzduch, tak sa tvoria samozrejme kvapky vody, takže tá rastlinka dokáže z tohto fungovať. Má korene dlhé až 3 metre, aby sa dostala k nejakej podzemnej vode. A čo je veľmi zaujímavé, tak svojho času táto rastlinka bola ako strom. Čiže ona sa až potom zmenou klímy sa takto stiahla do vlastne iba listy, vy z nej vidíte. A práve tu sa nachádzame v skamenelom lese, vlastne v Namíbii, kde máte takéto úžasné obrovitánske kmene skamenelých stromov a Welwitschia si povedala, že teda keď som raz bola stromom, tak sa pozriem na to, alebo teda si dám to k tomu môjmu veľkému stromu. Čiže Petrified Forest. Ďalšie etnikum, ktoré je absolútne fantasticky pripravené na život v ťažkých nehostinných podmienkach, nazvieme to polopúšte, sú Himbovia, ktorých teda poznáme najmä kvôli tomu, že veľmi radi chodia hore bez, ale vidíte, že tá civilizácia už došla až sem, takže girl power funguje, dá sa povedať, absolútne všade. Ale himby majú celkom príjemné vstupné, musíte im doniesť vreco ryže alebo potraviny. Neodporúčajú sa cukríky ani nejaké takéto veci, zubár je veľmi ďaleko, takže im sa rýchle kazia zuby z toho. Takže pre nich je najjednoduchšie, keď im donesete nejaké takéto potraviny na to ich základné využitie. A samozrejme, okamžite vám ukazujú všetky suveníry, ktoré robia, lebo to je vlastne to, čím ich takisto dokážete podporiť. Tie suveníry sú veľmi, veľmi pekné. No a himby sú známe najmä tým, že si vlastne z prachu alebo z tej pôdy si ich zapletajú do vlasov. A teraz vám nepoviem úplne presne, ako to je, ale v určitom veku si začnú zapletať tieto vlasy. A to je známka toho, že vlastne už to nie je dievča, ale už je to pre nich žena a vlastne môže si ísť zakladať rodinu. A tu som sa veľmi smial, že ako je fantastický ten život v tej púšti, že keď si všimnete, tak sedia presne v tom tieni toho stromu. Čiže znova, jak tie antilopky skákavé, tak aj himbovia. No a toto bolo celkom zaujímavé. Ona vám, samozrejme, nemajú tam vodu, takže hygiena je tam relatívne nulová a jediná hygiena, ktorá je, že sa natierajú tou červenou múčkou, pôdou alebo práškom, tak preto sú také červené, zapletajú si to do vlasov, no ale potom majú špeciálnu myštičku, taký ako keby svätý grál, do ktorého si zapália nejaké bylinky, ktoré teda poznajú iba oni, že čo to je. Krát tu už horí, no a robia si hygienu na všetkých možných miestach, alebo teda najmä na tých intimných miestach, lebo tie si nenatierajú. Takže himba s veľkým entuziasmom nám predvádzala, ako sa teda čistí, alebo ako si robí hygienu, dá sa povedať, úplne všade. Deti, tak ako vždy, usmievavé, hrajúce sa. No ale poďme do prírody trochu a ideme do najväčšieho namibijského národného parku, pre mňa aj najkrajšieho, do Etoši. Ja som tu bol vtedy, keď bolo veľké sucho, takže tá zver bola pakonej, priamorožci, tá zver bola sústredená okolo napájadiel. A vlastne je to nádherná Noémová archa, že vidíte tam antilopky skákavé, tu vidíme zebry, antilopy, pakoňov,
priamorožcov, pomedzi to je množstvo vtákov, takže znova fascinujúce miesto, kde a väčšinou sa chodí potom na tom safari alebo game drive, ako sa to volá v Afrike, sa chodí po týchto napájadlách, kde teda sú neuveriteľné koncentrácie zvierat a ja sa priznám, že vlastne videl som to iba tuto v Namíbii, potom samozrejme Botswana je na toto úplne fascinujúca, Kenia, Tanzánia a teraz som sa vrátil z Ugandy, kde je iba zo pár druhov zvierat, pretože všetky zvieratá boli vlastne kvôli politickým nepokojom, ktoré boli v Ugande, alebo stále relatívne, dá sa povedať, že sú, tak boli vyhubené. Takže prase bradavičnaté, žirafy, čo by tuto asi ste... Vy máte aké žirafy? Toto sú, počkaj, ja som si to pozeral, toto sú... Našiel som kapské, ale toto je žirafa. No. Takže, lebo hľadal som presne, že čo to je, že ono svojho času vlastne bola jeden druh rozdelený na rozličné podruhy a prednedávnom sa to rozdelilo na 4 hlavné druhy a niekoľko poddruhov a teda... Ako? Že je taková živá. Hej, že... A každú chvíľu je niekde iná žirafa a každý systematický biológ, keď nemá čo robiť, tak zabrdne do žiraf a trošičku si to urobí podľa seba, že ktoré sú ktoré. Čiže tuto žirafy kapské, žirafy masajské. No a žirafy sú úplne fascinujúce v tom, že keď je smedná, a teda musí byť asi veľmi smedná, tak sa dokáže veľmi predkloniť a užíva si tú vodu, dá sa povedať, plnými dúškami. Máme kudu a znova svinky bradavičnaté, šakalíkov. Vlastne ono vám ani netreba chodiť ďaleko. Ja som jediné zviera, ktoré som videl, okrem teda nejakých antilopiek, bolo, že mi vybehol medojed a nestihol som ho odfotiť. A jak som teda mieril, tak hovorím, už som skladal dole foťák a hneď z toho miesta, kde vybehol ten prvý, tak vybehol aj druhý. Tak som potom hrôzostrašne nadával a teraz skoro foťák letel za ním. A tuto si pamätám, tu mám jednu takú veľmi peknú fotku a tu si slony našli staré termitisko a teda robili na ňom všakovaké cviky a obtierali sa a asi tam, kde si nedočiahnu ničím vhodným na to, aby sa dobre poškrabali, tak sa na ňom veľmi radi a strašne škrábali. Ale keby ste počuli to slastné chrochtanie toho slona a tie dunivé zvuky, ktoré on vydával, tak to bolo veľmi, veľmi dojemné. No a potom mangusty, ktoré sú tiež relatívne bežné, ale toto sú, myslím, mangusty v kempe, a ktoré boli teda také tie toho žobravejšieho typu, že vždy sa došli pozrieť, čím niečo nehodíte alebo čím niečo nedáte. Dropy, tiež jedno, alebo teda vtáky, ktoré mám veľmi rád. Toto je, myslím, kory, zase antilopky skákavé, ale uvidíme ešte aj iné dropy, prasiatka bradavičnaté, frankolíni, to som si ja musel napísať, frankolín červenozobý, no. Správne hovorím? Sa niekedy čudujem, že tá nomenklatúra je úplne doslovne preložená z angličtiny a teraz teda u vás urobili tiež dobrú paseku v tej nomenklatúre. Alebo to už to funguje? Práve na vtákov. U ptákov. Neprešiel, hej? Lebo teda nachádzal som, keď som si pripravoval, aby som teda bol správne po česky, tak som nachádzal 3, 4, 5 všelijakých synoním k tomu. Tuto máme ďalšieho dropa a šedotemenný. To bola samička, tu máme pestrejšie vyfarbeného samčeka, samozrejme pakone, zebry a tuto práve zebry v tej nehostinných solných pláňach. Hovorím, že bolo práve vrcholiace obdobie sucha, takže tam nebolo nič moc zelené. Viem si to živo predstaviť práve v období dažďov. Dik-dik, jedna z tých najmenších antilopiek a hyeny, ktoré čakajú na akúkoľvek príležitosť
niečo vyparatiť. Tu bolo celkom dojemná situácia, kedy mláďa zebry zapadlo do bahna, nevedelo sa z neho dostať. Tam matka ju teda veľmi, veľmi pozbudzovala a snažila sa jej nejakým spôsobom pomôcť, ale nakoniec zebríča sa z toho dostalo samo. A teda bolo to veľká podívaná pre všetkých, možno hyeny si už brúsili zuby, že keď by tam zostala, tak by mali čo jesť, ale našli si nejakú inú korisť. Z ktorej ma teda mrzí, že lebo kým sme prišli k nej, tak odletelo odtiaľ veľmi veľa supov a dravých vtákov, ale ako vidíte, tie vodné nápajadlá sú absolútnou fantastickou oázou pre život. A čo je zaujímavé, že okrem teda všetkých týchto zvieratiek, ktoré sme už videli, tak tam veľmi radi chodia, a dúfam, že sa k tomu preklikám za chvíľku, tak tam veľmi radi chodia, teda zase kudu, veľkí zobákorožci, a aj to toto je toko, alebo ja som to našiel ako zoborožec damarský, môže byť. Nie, zoborožec šedý, tak, prepáč, a tuto veľmi ťažko nájdete levov. Čiže nám sa to našťastie podarilo a topy a znova moje obľúbené škorce. Jaký je u vás škorec? Nie, škorec toto. Ten lesklý. Špaček, áno. A tuto je zoborožec damarský, ktorý ako náhle je trošku niekde nejaká oáza, tak samozrejme tých zvieratiek je tam viacej. No a bociani, marabáci, ktorých ešte, myslím, uvidíme o niečo ďalej. Tu vidíte to hrozostrašné sucho, ktoré panuje v Etoši, že sa tvoria až takíto derviši, respektíve tieto veterné víry. A by ste neverili, na akú to má silu. Že ja som sa nechtiac dostal do toho veterného víru a okrem čapic mi teda začali lietať aj foťáky a teda bol som si odskočiť na malú a zrazu len počujem šialený hukot a bol som v strede toho. No a nosorožec čierny, čo je tiež teda relatívne veľmi veľká vzácnosť. A tu toto som si tiež musel pozrieť, to je antilopa trávní, alebo štenbok. No a v týchto nehostinných podmienkach, to som iba jedných dal, tak samozrejme slony, ktoré tam majú vytvorené vlastné napájadlá, takže pri nich sa striedajú rozličné rodinky a rozličné skupiny tých slonov a čo je veľmi zaujímavé, tak sa odtiaľ vyháňajú tie jednotlivé skupiny, že sa nejak moc neznesú, keď sú tam. Čiže asi len kvôli tomu, že teda tej vody je tam fakt, že extrémne málo. Vták s nádherným anglickým názvom Go Away Bird. A znova hyjenky. No a toto je posledná fotka z Etoši. A teda máme možno ešte sekundičku času, tak ja tak rýchle prebehnem a pôjdeme na Zambezi a pôjdeme do Národného parku Chobe, čo je úplne niečo iné, než bolo strašne veľa vody. Je výborné, že dokážete chodiť aj, alebo plaviť sa po Zambezi, kde vidíte trošku iný život. A znova paradoxne, Chobe je asi park, kde vidíte najviac slonov vôbec, ale ja som na rieke nevidel žiadneho. Videl som ich až potom o niečo neskôr, čiže tuto nejaké fantastické zlatohlávky. Čo je tiež zaujímavé, že toho hmyzu človek nevidí, ale teda boli sme my v období sucha najmä, takže hmyzu nebolo veľa. Teraz som bol v Ugande, alebo som sa pred mesiacom vrátil z Ugandy, kde som bol zase pre zmenu prekvapený, ako strašne veľa motýlov, aj chrobákov bolo kade-tade. Tuto akurát Bulbul chytil lišaja pupencového. No a prasiatka všade. Anihinga africká. A tu sme zejozob alebo škározobec? Zejozob? Tak u nás je to tiež škározobec. Džakany a
to, že sme niekde, kde je trošku vody, tak sú samozrejme u vás obľúbené hrochy a krokodíly nílske. My sme sa v Pantanale kúpali, alebo teda chodili vo vode, kde boli kajmany a teda tuto by som sa v tej Afrike trochu bál vliesť do tej vody. Tam sme bežne chodili vo vode, tie kajmany boli o niečo menšie a netrúfali si, ale tuto, keď na vás vybehne taký 3, 4, 5 metrový krokouš nílsky, tak asi sa nedá ani veľmi rýchle utekať. Že paviány, orly, orliaci jasnohlasy, tiež nádherný zvukový prejav orliaka. Dostanete sa blízko. Toto už je také trošku menej príjemné, keď vám ukáže hroch celú papulu a čo má v nej, že už sme sa dostali veľmi blízko. A znova sa vrátim k tomu, že tí ranger, respektíve títo operátori turistickí, tí sa snažia vám tým turistom ukázať tú prírodu, dá sa povedať, na dotyk. Len plnokrát už je to, dá sa povedať, alebo nie, že dá sa povedať, je to proti tej prírode, je to nepríjemné. Ja som to tiež teraz zažil markantne v Ugande, kde sa, aj keď sme hovorili tým ľuďom, že nechoďte k tým zvieratám, my máme dlhé teleobjektívy, nám stačí byť hodne ďaleko, on vám jednoducho povie, vy ste si to zaplatili, tak ja vám to musím ísť ukázať. A je to kvôli tomu, že dostanú dýško potom od všetkých tých turistov, najmä americkí turisti, ktorí tam nikto nechodí, lebo fotoaparát je ťažká záležitosť, tak tam chodia iba s mobilmi alebo s malinkými GoPročkami alebo týmito action kamerkami, takže musia byť veľmi blízko. Dostávajú potom tí guidi za to veľmi veľké dýška, ale je to absolútne likvidačné. Ja možno jemne odbočím tuto pri Lesoňovi. Ja jemne odbočím, my sme takto zažili Šúbila, člnozobca, kde teda chodili s tými loďkami až priamo k nemu a my už sme boli zlí a už sme tým ľuďom hovorili, že to je fakt zlé, lebo ten člnozobec sa snažil loviť, nedokázal nič uloviť, lebo všetko bolo vyplašené a potom, čo bolo úplne že nepríjemné a nechutné, tak bolo, že našli sme pár člnozobcov, tak my sme ich pozorovali z veľkej diaľky, išli na to skočiť, čo sme sa tešili, že teda budeme mať nádherné obrázky, alebo teda filmový materiál, a v tom vám dojde loďka a prídu rovno k ním, ktorí si ani nás nevšimli, ak sme boli ďaleko. To isté v Queen Elizabeth National Park. Tam to dotiahli tak ďaleko, že zvieratá z Veľkej Peťky majú satelitné obojky, čo som si myslel, že to je na nejaký výskum, ale nie je to na výskum, je to kvôli tomu, že si zaplatíte navyše $150 a na 100% uvidíte leva alebo leoparda a keď ten leopard je skovaný v kríkoch, tak do neho dobiedzajú autom tak dlho, pokiaľ ten leopard odtiaľ nevíde, ale leopard už je na to tak zvyknutý, že kašle na nich. Takže zrazu máte leoparda a meter z jednej strany, meter z druhej strany sú dve obrovitánske turistické autá alebo tie Toyoty a ľudia si fotia s mobilmi. Nechutné, nepríjemné a teda dúfam, že to nie je tu, lebo ja som tuto bol pred covidom. Vodušky abok ešte, čo je taký trošku zaujímavejší druh, že pred covidom to nebolo až tak hrôzostrašné, predpokladám, ani v tej Ugande, ako je to teraz. Čiže všetko preto, aby ten turista videl tú Afriku, alebo aby si ju odfotil, aby to mohol rovno postovať potom na sociálne siete. Takže ono aj tuto pri týchto fotografiách ja mám veľmi veľké a dlhé teleobjektívy, čiže človek to rieši tak, aby sa snažil tie zvieratá absolútne neotrávovať a čo je alfou a omegou. Na jednej strane tie africké zvieratá sú relatívne zvyknuté na prítomnosť ľudí, ale zase vždy je potrebná nejaká tá rozumná vzdialenosť, kedy alebo ako si pořídiť nejakú fotografiu. A túto buvoli a kľúvači, ktorých pekne oberajú od všetkých parazitov. Hore marabovia na stromoch, no a rieka Zambezi, mladá antilopka impala, husica egyptská a toto bola škoricový mandelík. Mandelík škoricový som našiel. Impaly, kolpíci, hej. U nás je to lyžičiar. A
prečo kolpík? Kolpík, dobre, kolpík. Čiže impaly, tak trošku aj iné antilopky, marabovia, ktorí si našli nejakého buvola a sa veľmi z neho vytešovali, znovu zo pár paviánov. Toto je život, alebo taký ten klasický africký nádherný život, kedy tých zvierat vidíte v obrovských množstvách. No a to, čo po nich zostáva, tak si okamžite spracujú. My to máme krásne, že hovnivály, ale myslím, že aj v češtine to je... No. Dobre, myslím si, že čas, ešte mám 3 minútky ešte. Takže prebehneme ešte čobe a vlastne toto som spomínal, že som ich nevidel na rieke, ale videli sme ich na súši a práve túto prichádzali aj teda znova pri takomto vodnom napájadle alebo vodnom rezervoári marabovia a supy, bivoli a najmä mladé slony a asi preto sa nemali nejak veľmi v láske, keď prichádzala druhá skupina práve sloníc s mláďatami, tak sa snažili vehementne dostať k tomu napájadlu a doslovne vyháňali odtiaľ iných slonov, alebo tých, ktorých tam boli. Takže voda v tomto prípade základ života. A toto potom, keď sme už posledná rozlúčka z Čobe a z riekou Zambezi, v tomto prípade tuto sme našli slonov pri prívode, ktorí si potom išli oberať. Ja som bol veľmi prekvapený, moje prvé stretnutie, ja som ani dlho nechcel ísť do Afriky, než som začal chodievať do Afriky, lebo som si myslel, že človek tam už nič neodfotí iné a nič iné neuvidí, než to, čo vidí v prírodopisných filmoch a na fotkách. A moje prvé stretnutie s Afrikou bolo v Kenii, bolo v rezervácii Samburu, kde mi práve slon pomenovaný Samburu otriasal ďatle alebo palmu a rovno nad môjim stánom. No a teraz bol problém, že vy počujete to, jak vám to všetko padá na hlavu a nemôžete výjsť von, lebo je tam slon, vidíte strážnikov, ktorí hovorí, nikam nechoď zo samopalmy. Ja hovorím, tak som si vtedy tlkol aj ja hlavu o kôl toho stanu a hovorím, že prečo som tam nešiel už aj predtým niekedy do tej Afriky. Lebo Afrika sa vám absolútne vrie pod kožu. To stačí raz vidieť alebo raz navštíviť. Ten, kto má rád prírodu, tak potom sa budete chcieť stále vraciať a vraciať, aj keď budete mať neúplne príjemné skúsenosti, jak práve s tou ochranou prírody a s prístupom ľudí, jak ja som mal teraz. No a na záver teda ešte sme našli aj pár levov, hrochy a rýchle ukážem vám poslednú a tiež veľmi krásnu vec a pána Livingstona, ktorý sa bol pozrieť a objavil vlastne Viktoríne vodopády, jedny z najväčších vodopádov na svete. Bohužiaľ obdobie sucha, takže vám ukážem, rýchle to prekliknem. Úžasné, nádherné, vidíte ten hukot a dým z niekoľkých kilometrov nad vodopádmi, ale tie vodopády vyzerajú v období sucha aj takto. Čiže v období sucha sú možno tretina na vodopádoch je voda. A ja sa posnažím sa prekliknúť, ono je v takých nádherných kaňonoch. Toto je veľmi známy most do Zambie, z ktorého sa skáče bungee jumping. Tu ho vidíme lepšie, ale sa snažím dostať práve k týmto kaňonom, ktoré Zambezi vyrobilo v skalách. Dobre. Ja si myslím, že to je všetko. Rozlúčime sa s Viktorínnymi vodopádmi, takže sme stihli aj Botswanu, aj Zimbabwe trošku. Takže ďakujem vám krásne za pozornosť. Ak sa chcete niečo spýtať, nech sa páči. Ak nie, tak aj ja si rád vypočujem tučniakov.